Milí priatelia, aké sú tie najpoužívanejšie utierky, fajberky, ktoré používam ja? Chcem vám ich predstaviť. Používam ich už viac ako 4 roky. Niektoré som už vymenila, niektoré som posunula treba z domu, znútra domu na terasu, ale používam ich úplne všetky. Napríklad utierku na auto, to mám stále tú istú. Začneme z kuchyne. V kuchyni mám, tie som už vymenila, pretože som ich zodrala, utierky na riad. Z jednej strany sú hladké, kde vyčistia, z druhej strany sú drsné, kde všetku nečistotu vlastne toto drsné pojme, a z druhej strany sú úplne takéto hladúčké. Túto mám práve namočenú, túto používam. A vždy ja mám dve v kuchyni, pretože keď jednu proste je už plná, jedna je nečisto, tak si použijem druhú, potom ju poumývam, prepláchnem v mydle a raz za týždeň im spravím kúpeľ v našom prášku. To sú utierky do kuchyne. Vrelo odporúčam hlavne tým, ktoré pečú a ktoré kváskujú, čo robia často so cestom, pretože tieto utierky, tým, že ich vlastne prečistíme tým práškom, horúcou vodou, tak sú čisté, sú nezávadné, na rozdiel od tých špongií, tých hubiek, ktoré do seba pojmú spustu baktérií, a mali by sme ich veľmi často vyhadzovať, pretože len tie baktérie si roznesieme či po riade alebo po kuchynskej linke. Keď sme pri kuchynskej linke, na to odporúčam aj vôbec do kuchyne túto utierku. Naše utierky sú takto balené, kde je nakreslené, na čo sa dá použiť. Je tu okienko, kde viete nahmatať, aká je tá utierka a kde je vlastne jej číslo Home S3 a čísla, ktoré označujú, do akej miery ona leští, absorbuje vodu alebo tekutinu a odstráni nečistoty. Táto utierka reliefná je úžasná v tom, toto je úplne čisto nová. Ja mám žltú, ktorú používam. Veľmi veľa vsaje do seba vody. Vtedy, keď ju namočím, vyžmýcham a potom vysaje všetko. Častokrát ju používam vtedy, keď oplachnem, umyjem riad alebo hrnce. Keď je vlhká, ona utre veľmi dobre do sucha. Tie, ktoré majú vysoký les kuchynskej linky, vrelo odporúčajú práve túto reliefnú fajberku. Ona je reliefná, vyzerá ako Manchester. Hej? Je úžasná. To je druhý pomocník do našej domácnosti. Ďalším veľmi dobrým pomocníkom je fajberka na okná. Hej? Ja mám doma zelenú a ako si ukážeme, ako funguje, bez toho si už naozaj neviem predstaviť život. Zoberieme zrkadielko a namalujeme tam smajlíka rúžom. A mám ju z jednej strany namočenú a zotreme smajlíka. S druhou stranou mám ju suchú a vytreme do sucha. Takýmto spôsobom máme čistúčké okno, zrkadla. Není treba nič robiť. Fakt, odporúčam, toto naozaj musí mať každá žena. A keď sme pri oknách používam ešte univerzálnu. Z okolností tiež mám takúto ružovú. Ona je z jednej strany taká ňuňuhunatá a z druhej strany je hladká. Túto mám jednu odloženú na to, že keď umývam okná, tak do sucha to vyutieram to okno, umyjem mokrou fajberkou na sklo a potom do sucha doutieram týmto. V princípe je to len v mojej hlave tak urobené, že doutierať do sucha, aj keď sa to okno umie len touto fajberkou na sklo, není treba potom ju do sucha ani utierať, ani nič. Čo je dôležité, nedýchame tie výpary z tých chemikálií, lebo keď sa okolo seba pozrete, tak naozaj ich tam máme všade veľmi veľa. Či na nábytku, alebo na riadoch, alebo na oknách, na dláške. A to je dokázané. Hej. Tak táto univerzálna má nielenže dobré uško, za ktoré ju viete zavesiť pekne, viete ju použiť na prach. Ja ju používam pri vlasoch, ale to mám druhé video. Viete ju použiť
všade, preto je univerzálna. Ja ju mám na terase, proste je na všetko, čo vás len napadne. Vyleje sa niečo, odrobinky sú niekde na stole, na sedačke, tou chlpatou časťou to pozbierate a máte veľmi rýchlo hotové. To je ďalšia, ktorá je naozaj veľmi dôležitou súčasťou tej vašej domácnosti. A myslím, že hádam aj posledná by bol disk, ako tomu hovoríme. On je veľmi drsný a viete ho použiť na veľké znečistenie. Ja ich mám tiež dva, jeden mám v kuchyni a jeden v kúpeľke. Už si svoje odžili, pretože mi pomáhali aj pri malovaní. Keď sa malovalo, tak s diskom som všetku tú prebytočnú farbu, to, čo bolo znečistené, dala dole. Na riady, keď sú pripálené, na vaňu, na umývadla, na čokoľvek, čo je naozaj znečistené. Niektorí to používajú na topánky. Fakt je, ona je dosť taká, síce je trošku chlpatá, ale drsná. Má špeciálne, všetky tieto utierky majú špeciálne utkané a urobené to vlákno, aby presne zodpovedalo tomu, k čomu je určené, aby sme to ľahko vedeli použiť. Prečo vám hovorím o týchto utierkách na domácnosť? Pretože som sa nedávno dozvedela, keď som tlmočila jedného nášho mentora, ktorý sa rozprával s vojakom z chemickej roty, vojakom chemikom, ktorý povedal, keď sa vyumýva, vyčistí, spraví veľké upratovanie v domácnosti, merali, koľko chemikálií sa nachádza v tom priestore. Majú na to prístroj, ktorý zmerá. Však chemici sú od toho chemici, aby mohli merať. Hej? A vojenský zvlášť. A on povedal, že ten priestor, kde bola generálne upratovanie, okná, dláška, nábytok, všetko, bežnými čistiacimi prostriedkami nie je vhodný na bývanie. A teraz si zvážte, koľkokrát ste robili veľké upratovanie takýmto spôsobom. Takže je na vás, ako sa rozhodnete. Poznám veľa ľudí, ktorí sa už takto rozhodli, že budú upratovať iba s určitou utierkou, fajberkou, podľa toho, ktorú potrebujú a jednoducho s čistou vodou, nič viac, jednoducho a zdravo. Veľmi veľa ľuďom zmizli problémy, alergie, kožných ťažkostí a problémy s dýchaním. Takže je teraz na vás, aby ste zvážili a používali iba čistú vodu a fajberky. Veľa zdravia vám želám.